Prečo mením najnovší iPhone 16 Pro Max za 2 roky starý iPhone 14 Pro Max? Nepochop ma zle. Najnovší iPhone 16 Pro je super telefón. Má najnovší procesor A18 Pro a až 8 GB RAM. Kamery sú takisto jedny z najlepších, aké kedy v akomkoľvek mobile boli. Displej má super tenké rámčeky a až 120 Hz obnovovaciu frekvenciu. Po asi 3 týždňoch používania najnovšieho iPhone 16 Pro Max som ale prišiel na to, že mi vlastne neprináša takmer nič nové. Áno, je tu nové ovládanie kamery, Camera Control. To som sa snažil používať celý čas. Ale musím konštatovať, že je to absolútne zbytočné tlačidlo. Niekedy mi dokonca toto tlačidlo až vadilo. Napríklad, ak som mal veľmi priblížený záber a chcel som ho odfotiť, tak pri stlačení spúšte pomocou Camera Control sa celý záber vlastne úplne pohol silou, ktorou som tlačidlo stlačil. Lokácia tohto ovládača takisto nie je úplne ideálna a je to kompromis, aby sa dalo tlačidlo používať, ak máš iPhone na výšku, ale aj na šírku. A jeho poloha je tak neideálna v oboch prípadoch. K tomu všetkému na používanie Camera Control potrebuješ obe ruky. Stojí ale za to upgradeovať 2 roky starý iPhone 14 Pro. Tento starší iPhone má takisto 120 Hz obnovovaciu frekvenciu displeja, veľmi dobré kamery a zvláda robiť všetko, čo od mobilu potrebujem. Sledovanie YouTube videí alebo sociálne siete ako TikTok a Instagram, tam neuvidíš absolútne žiaden rozdiel. Pri komunikácii cez četovacie apky takisto žiaden upgrade nepocítiš. Aj keď som veľkým fanúšikom Apple a mám rád to najnovšie, tak je podľa mňa rozumnejšie ešte ostať na staršom iPhone 14 Pro Max. iPhone 16 Pro ale sľubuje najnovšie AI funkcie Apple Intelligence. Tie ale ešte nie len, že nie sú dostupné, ale v EÚ možno dostupné ani nebudú. A toto sú dôvody,